Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovhu menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá z milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav, ale anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida a naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, ako som povedal na začiatku, dnes osobitným spôsobom františkánsky rád slávi sviatok Panny Márie Anielskej. Dnes neslávime len nejaké obyčajné pomenovanie blahoslavenej Panny Márie. Dnes slávime bránu neba. Dnes slávime tú, skrze ktorú Spasiteľ prišiel na tento svet. Slávime tú, skrze ktorú prišla a spustila sa na zem milosť na tento svet. A nie len, že milosť sa spustila, ale dnes vrie milosť úplných odpustkov. Dnes sa nedáva nejaká akcia alebo zníženie, ale úplné vymazanie dlžôb. Dnes slávime sviatok, ktorý nie je len pobožnou tradíciou, ale je to deň duchovného zemetrasenia. Deň, ktorý by mal roztriasť svedomie cirkvi, každého jednotlivca, každého kňaza a veriaceho. A preto dnes nie je a nemôže to byť iba obyčajný sviatok, pretože dnes sa otvára brána raja. Dnes je deň, keď Boh chce, aby si sa okúpal v jeho milosti. Dnes je deň, keď musí zo seba zložiť bremeno hriechu, ktoré si celé roky zhromažďoval, celé 10 ročia na seba, aby si zložil bremeno zakopaných rán a blato minulosti. Dnes je deň, keď sa Boh spúšťa do svojej cirkvi a hovorí: Chcem ti dať všetko, ale príď, ľutuj, kajaj sa a začni od začiatku. Evanjelium, ktoré sme práve teraz počuli, je veľkolepé. Boh posiela svojho anjela k panne do Nazaretu. Nie k nejakým císarom, boháčom alebo vzdelaným ľuďom, ale posiela ho k obyčajnej panne, pokornej a chudobnej, ale otvorenej pre Boha. Pretože náš Boh nehľadá dokonalosť, ale hľadá srdce, ktoré vie počúvať. A práve tá pokorná, chudobná panna je naša matka, blahoslavená Panna Mária. Jej srdce počúva, prijíma Božiu vôľu. A dnes anjel prichádza k nám všetkým a hovorí aj nám, ako hovoril niekedy blahoslavenej Panne Márii. Ale my ho častokrát nevidíme, pretože sme
zahlbení do obrazoviek a mobilov. Nepočujeme ho, pretože TikTok a Facebook, Instagram je veľmi hlasný. Odmietame ho, pretože je dôležitá káva, klebety, ohováranie, než Božie slovo. Ale Boh znovu prichádza a vytrvale sa pýta, či som ja pre teba viac než rutina? Či ti znamenám viac než tradícia? Či som ja skutočne tvoj Boh, alebo len nejaká povinnosť, ktorú musíš si odrobiť v nedeľu? Pre svätého Františka jasná je odpoveď na tieto otázky. On bol zbláznený do Boha. On nehľadal žiadny kompromis, nemohol zniesť, aby čo len jedna duša bola zatratená, preto celý život sa modlil, plakal, miloval a napomínal. A preto vyprosil od pápeža úplné odpustky pre malý kostolík Porciunkulu, že ktokoľvek príde do toho malého kostola, aby dostali úplné odpustky a oslobodenie od všetkých svojich dlžôb a hriechov. A ten dar, ktorý dostal František, zostal až do dneska a rozšíril sa po celom svete. Predstav si, že dnes môže znovu vykročiť. Ako keby sa ti srdce len teraz zrodilo, ako keby si teraz prišiel na svoj krst bez jedného flaku a bez jedného tieňa hriechu. Ale stále nás niečo spútava v tom, aby sme tú milosť dostali. Ale viete, čo nás najviac zastavuje a prekáža, aby sme dostali tú milosť, ktorú vyprosil a vymodlil František? Nie je to až natoľko náš hriech, než naša ľahostajnosť. A nie je to ani náš nejaký pád, než naša tvrdohlavosť. A nie je to ani naša slabosť, ako je to naša pýcha. My ľudia dnes už neplačeme nad svojimi hriechmi. Už neľutujeme a nekajame sa za hriechy, ale prichádzame na spoveď bez slza, kajúcnosti, bez rozhodnutia zmeniť sa. Prichádzame sa s nejakým zoznamom, ako keby sme došli na technickú prehliadku a nie, aby sme sa stretli so živým Bohom. Prichádzame, aby sme zmierili svoje svedomie, aby som túto noc mohol pokojne spať. My nemôžeme vidieť svoje srdce, ktoré ľutuje a kajá sa, ale zaslzené oči ukazujú, že moje srdce sa kajá, ľutuje. A pre mňa je vždy niečo zvláštne vidieť, ako muž alebo žena, keď sa spovedá, ako sa spovedá so zaslzavenými očami. A to je zvláštna chvíľa pre mňa, kňaza, keď sa ma zvlášť dotkne a povzbudí v takých situáciách. Po každý raz pochopím, akú dobrú časť som si vybral byť kňazom, byť tým, ktorý tým ľuďom prinesie Božiu milosť, prinesie Božiu lásku a že môže priniesť aj to objatie milosrdného Otca, ktorý čaká na svojho syna s roztiahnutými rukami. To je zvláštna milosť, keď dnešnému človeku môžeš povedať, že Boh ťa miluje bez ohľadu na tvoje slabosti a hriechy. Len mu otvor svoje srdce. A to je nemožné vysvetliť slovami, to stretnutie. Ale hľa, bratia, kňazi, ktorí sú tu za mnou, oni chápu, o čom hovorím. Aké sú to zvláštne chvíle. Dnes sa nám ešte kladú dve otázky. Pretože tento sviatok, okrem toho, že nám dáva nejaký nový začiatok, on nás pozýva aj na zodpovednosť. Ako začať
skutočne žiť ten pravý počiatok. Boh dnes všetko odpustil, ale ako budeš zajtra žiť? Čo budeš zajtra činiť? Či sa vrátiš k hriechu, alebo sa začneš snažiť žiť vo svetosti, a preto tento sviatok nám dáva otázku. Chce dať otázky všetkým mužom a ženám. Ak si pristúpil k úplným odpustkom, Boh ti všetko odpustil. Ale či si začal žiť sveto, alebo sa vrátil do hriechu? A otázky sú tieto. Kde sú dnes mužia, ktorí sa modlia? Kde sú dnes ženy, ktoré pevne veria? Mnohé rodiny sú dnes zničené. Satan už nemusí zvonku byť do rodiny, ale on pôsobí zvnútra cez televíziu, mobil, nadávky, hrešenia, ľahostajnosť, urážky, alkohol, cudzoložstva, pornografia a ostatné. Kde sú mužovia dnes, ktorí svoju rodinu zhromažďujú na modlitbu na kolenách, a dnes máme mužov, ktorí svoje deti a rodinu vodia do kaviarní, bufetov. Sú muži, ktorí vedia šoférovať, ale nevedia vychovávať svoje vlastné deti. Kde sú matky, ktoré sa modlia so svojimi deťmi? Dnes máme matky, ktoré poznajú všetky recepty, ktoré poznajú všetky série, ktoré sa točia v televízii, ktoré vedia, čo sa všetko deje v dedine, ale nevedia svoje deti vziať za ruku a priviesť ich pred živého Boha. Kde sú dnes rodičia, ktorí vedia svojim deťom povedať nie, ktoré im vezmú mobil a dajú im nejaké hranice, ktoré vedia vychovávať, a nie len dávať a hovorí, daj mu to, veď nehaj ho, nech nekričí, len mu daj, čo chce. Nie je dôležité, aby bol pokoj v rodine. A keďže je v spoločnosti, tak je to nedôležité, aby som to nepočul, ten krik doma v rodine. Potom sa divíme, prečo sú naše deti stratené, prečo sú mladí prázdni, depresívni, nepokojní, agresívni a stratení v tomto svete. Prečo už neveria v Boha? Odpoveď na tieto otázky je jasná a o nás nie. Preto, lebo nás vidia, ako my veríme, vlažne a povrchne, bez záujmu. Mladí sú dnes najčastejšie vydaní a oklamaní, a preto nemlčme pred našimi mladými. Neobviňujme ich za mnohé veci, pretože mnohí z nich sú zradení svojimi rodičmi, cirkvou, školou a v spoločnosťou, v ktorej žijú. Mnohí mladí sú dnes hladní po pravde, ale žiaľ, blato sa im ponúka. Mnohí túžia po láske a dnes sa zasypujú erotickým smeťami. Mnohí hľadajú zmysel a dostávajú ideológiu. Hľadajú istotu a dostávajú rozvod. Mnohí z nich hľadajú Boha. Ale keď vidia veriaci, ktorí v nedeľu idú na omšu a pondelok už hrešia a nadávajú, tak im je všetko jasné. Veď nemajú príklad a na čo sa spoliehať, a preto sa strácajú a idú do temnoty. Preto sa topia vo závislosti a preto utekajú do drogy a do mnohých iných zlých vecí, ktoré ich ničia. Mnohí mladí dnes utekajú, hľadajú a trpia, ale nenájdu pravý zmysel. A viete prečo? Preto, lebo tento svet ich chce oddeliť od Boha. Naše školy ich neučia viere, médiá ich sytia jedom a mnohé filmy im predávajú klamstva, sociálne siete im vymierajú mozog
A rodičia a mnohí ďalší zatvárame oči a hovoríme, veď ho nechaj ju, taký je čas dnes, nie čas je vinný, ale to, že my mlčíme. Vinná je naša lenivosť. Vinné je to, že našich mladých nevedieme do kostola k Bohu za ruku a nemodlíme sa za ich obrátenie, tak ako svätý František plakal nad mnohými, ktorí nemilovali Boha. A preto tento sviatok nám chce oznámiť rodičia a my všetci ostatní to, čo si dnes zažil, tú milosť, ktorú si dnes dostal, odovzdaj druhým. Snaž sa, aby aj druhí zažili tú milosť. Len nekritizuj, ale im pomôž. Pomôž im, napomôcť im, buď nechaj oni zažijú milosť úplného oslobodenia sa od hriechu. A preto napriek tomuto všetkému, čo som povedal, nezúfajme. Boh nás čaká. On nás miluje a on nás hľadá. Neprišiel si neskoro a neoneskoril si sa ani cestou k druhému. Možno Boh ti pomohol, aby si pomohol druhému. Neutekaj od toho. Svätý František vo svojom malom kostolíku Panny Márie Anielskej zažil obrátenie, zažil to, že sa stal novým človekom. A to si nenechal len pre seba, ale chcel, že všetci, ktorí prídu, aby sa stali novými ľuďmi, ako sa aj on stal novým človekom. A preto žiadal od pápeža, aby udelil milosť, že všetci, ktorí prídu do toho malého kostolíka, zažili milosť oslobodenia. Svätý František chcel pomáhať všetkým. A to aj dnes Panna Mária chce od nás, a zvlášť tu v Medžugorí, kde v jednom svojom posolstve hovorí: drahé dietky, buďte apoštolmi pokoja. Dnes je to všetko na nás a na vás, veriacich, a na nás, kňazoch. Čo urobíme? Či odpovieme na pozvanie Panny Márie, či budeme tými apoštolmi pokoja a ten pokoj budeme šíriť týmto svetom, alebo dovolíme, aby jednoducho všetko bolo zničené. Rozhodnutie je na nás. Ako rozhodneme, to bude pre nás tak. Amen. A teraz odovzdajme svoje modlitby